Môj dobrý kamarát chce pozvať jedno dievča na rande. Nemáte nejaký tip, kam by mohli ísť? No, adagio je celkom vychytená reštaurácia. Tam je to drahé. Tak nech idú do cukrárne tu na rohu. Ale ja nemám rád sladké. Počkaj, to ty chceš niekoho pozvať na rande? Tá nová kuchárka. Tak? Čo? My spolu už chodíme. A ona o tom vie? Ty sa ju bojíš pozvať, však by... Ale nebojím. Nebojím, ja sa samozrejme vôbec ničoho. Je genius. On pridal do lemon berry savarín len pár čučoriedok a je to úplne iná liga. Ochutnaj. Čo povieš? Také fotke. Môžem aj ja. Nebyť Viktora, tak som tu dala výpoveď. Iba vďaka nemu sa každý deň dozviem niečo nové. Viktor, slečna ti lichotí. Aj ty si chcel slečne niečo povedať. Hej? No. A čo? Čo? Thank you.